Alo. Čau. Viem, že máš službu, ja len, že či nemáš náhodou bolesti. Že či vieš operovať, či nepotrebuješ pomoc. Ty sa núkaš mne? Si ranený a tváriš sa, že nie si. Je to len škrapnutie. Ukáž mi to škrapnutie. Poďme. Ináč... Aha, je to pekné. Rebeka tvrdí, že ťa nechce a že ty nechceš žiju. Áno, pretože ja teraz preferujem černošky. Aha, jasné, Afrika. Počkaj, Zuza, to bol fór. Ale Rebeka má pravdu, ja totiž to nechcem ani černošky, ani eskimačky a dokonca ani Slovenky. Ani sex? Sex. Áno. No, ten mi chýba. Ale poznáš to, ponúkneš žene sex a ona sa zamiluje a to nebudem riskovať. A ty si myslíš, že si úplne iný ako ja. Ja som úplne iný. No nie si, nie si. Ty nechceš vzťah, ja nechcem vzťah. Ty potrebuješ sex, ja potrebujem sex. Proste dnes som mala šialený deň a ako na hojdačke a potrebujem súrne resetnúť hlavu. Inak aj ja som mal šialený deň. Áno. Ako na hojdačke a potrebujem súrne resetnúť hlavu. Super. Počkaj, Zuza. Sme kamaráti. Čo z nás bude, keď budeme spolu spávať? Kamaráti? Ja sa do teba nezamilujem. Dobre, ale ak nechceš... Počkaj, kto povedal, že nechcem? Ale potrebujem rehabilitačný sex. Ešte ma to trochu bolí. OK. Tak ho budeš mať. Sadni si.